Bystrica je jedinečná tým, že lyžovať sa dá v úvodzovkách hneď za domom. No a Selce sú ideálnym rodinným lyžiarskym centrom vzdialeným len 7 kilometrov od centra mesta. Toto stredisko vlastne v tejto podobe funguje od roku 1997. Boli postavené vtedy vlastne nové lyžiarske vleky, bola vybavená technika so zasnežovaním, so snežnými pásovými vozidlami. Môžem sa vás pýtať, prečo ste si zvolili práve Selce Čachovo? Pretože to mám veľmi blízko a veľmi dobre upravená trať a v každom počasí tu môžem byť. Prečo ste si vybrali Selce Čachovo? No lebo sem chodívame, každý rok chodívame. Čo sa týka ďalšej infraštruktúry, čo všetko je k dispozícii vašim návštevníkom? No tak momentálne ponúkame v stredisku reštauráciu, bufet a sociálne zariadenie a na zjazdovke hore takisto bufetík. Čo sa týka parkovísk, o tie sa staráme sami a príjazdovú cestu sa nám stará vlastne obecný úrad Selcia. Stredisko, upravené svahy aj vleky sme za vás odskúšali a môžeme len vrele odporúčať. Z čerstvo zasnežených Seliec pre TV13 Veronika Petríková.